Takže čau, ja som Miňo a v tomto videu vám chcem oznámiť trošku smutnejšiu správu, lebo sa mi zhody náhod nejako vymazal svet. Ja som teraz po dlhšom čase išiel na Minecraft a jediný svet, ktorý mi tam chýbal, bol stavanie mesta, takže táto séria už bude asi končiť. Ja neviem, čo sa presne stalo, skončili sme stavaním paneláku. Takže a dneska si zahráme hru Granny, lebo vyšiel nový update, ktorom by mala chodiť myš, teda mala by tam behať. A že vraj, keď prídeme ku nej, no tak nás pohryzie. Ale asi to je iba tak, že keď strčíme ruku do toho ventilátoru, tak asi iba tak to je, takže ona nás asi nezabije. Dúfam, že si toto video chystáte sa užiť, kľudne si zauvajte. Čaj, zoberte si čipsy a tak a užite si video, to je hlavné. Koliesko to sa nám zíde. Čo? Zrušil to dáme. Búm. Ty mi tu nič nemalaj. To bolo nechtiac. Nič? Nič? Kliešte sa zídu vždy. Takže ideme to prestrihnúť. Samozrejme, že to príde. Babičku, chcem. To som si musel zhodiť, aby tam náhodou nebolo, aby prišla túto na túto stranu. Babka? Táto vecička tu sa nám vidie, lebo sa chceme ísť pozrieť ku našemu milovanému pavučíkovi. Vlastne ani neviem, ako sa zmenil. Odvtedy, čo sme ho naposledy videli. By mohol byť nejaký dve. Ahoj babka, dlho sme sa nevideli. On si normálne myslel, že si tu není. Ahoj, a ja tu som. A vždy. Ada, ja chcem uísť. Počula si ma? Nie! To bude už tak vysvetlá. Kde si? Ty babička, ty už ma naozaj štveš, lebo ja som tu. Páce si tam dávaš. Ok, ahoj. Ak mi okamžite nedoneseš žrádlo, tak ťa zabijem. Tak ja radšej idem. Pochoduje. Ahoj. Vieš, ja som tu hore. A opýtaš sa ma, že kde som. To je logika. Ja som vedel, že si tu niečo pre mňa zasa pripravíš. Nie, nič mi odrazí. Ty nenormálna. Ja to potrebujem. Takže musíš prísť sem. Nemusím, ale prídem.
No, kde si? Ahoj! Ty kokos, to bolo tesné. Přijdeš za mňou, ja to viem. To sám zíde, ale... Vysrala tú pascu. Teraz tam do druhou, vidíte. Ty máš teda logiku. Ako mám odtiaľ to vyjsť? Presne viem ako. Počkáme, kým odídete si. Si maniačka na pasce. Poď sem! Už nevieš, kde som. Dúfam, že to nepočula. Tak to má byť. Tady to. No takže my už tu máme kárky a ideme... Čo mne sekala hra? Len to nie.
Takže prakticky sme to už vyhrali. Ja sa s tým pokúsim ešte niečo urobiť. Práve mi sekol hra, ako vidíte, nič nemôžem robiť. Vyskúšam ešte raz. No takže hra mi už úplne sekla. Už to vôbec nejde. Takže... No, takže ale ako keby sme vyhrali, bo ja už v ruke držím, ako môžete vidieť, karky. Brána už je otvorená, auto už je spojaznené. A už som chcel práve, že uísť. Divák, je dobré osvetlenie. Dívaj. Najlepšie osvetlenie do všetkých. Jasné, sluchatko. Bez nich to by to nebolo ono. Takže ja dúfam, že sa ti toto video páčilo. Ak hej, daj like. A ak si ešte niekedy klikol na tlačítko odber, tak na neho klikni. A keď na neho klikneš, tak vedľa sa ti zobrazí tlačítko zvončeka. Aj na to klikni, aby si mal každé upozornenia, ktoré... Tak, aby si vedel, že vyšlo nové video. Takže v tomto videu sme porazili babičku Granny v novom update. A vidíme sa na budúce. Bol tu Miňo a... Ciao.